si nám to mohla urobiť? Hrať sa na mŕtvu? Vedel o tom ešte niekto? No, Šimon a Bohuš to vedeli. Šimon a Bohuš. A ešte potom aj Róza. A ešte vedela. Aj Róza, aha. Mm. Len ja som o tom nevedela. Hej. A potom na to prišiel aj Julo. No, ešte aj Boris. A vlastne kvôli nemu sa to všetko takto zbehlo. Ty už prestaň na mňa pozerať ako tela na nové vrátá. Zorka, ja stále nechápem. A vy dvaja čo vlastne robíte tu, keď ste mali byť niekde úplne inde? Takto plníte moje posledné želanie? No... Viete, čo všetko som musela urobiť, aby som vás dvoch dostala k oltáru a vy sa mi takto odvďačíte? Čiže ty si sa celý čas na nás spokojne pozerala, ako nám robíš zo života peklo? Ešte väčšie peklo by ste mali, keby som to neurobila. Vážne? Mama prerevala celé dni. Ešte doteraz sa z toho nespamätala. A Emil? Emil je z toho stresu zrelý na psychiatriu. Emil bol celý život zrelý na psychiatriu. Ty nemáš v sebe ani kúska súcitu? To sme pre teba naozaj len taký nábytok, ktorý si položíš tam, kde sa ti práve páči, áno? Ja, že nemám súcit? Veď toto všetko, čo som urobila pre dobro našej rodiny. Pre dobro našej rodiny? Áno, presne tak. Dobre. Dobre, tak poďme pekne krásne za tou našou rodinou. Nech im porozprávaš, aké dobro si priniesla, keď si z nás všetkých urobila bláznou.